Tatry naplno ukazujú svoju tvár. Prívetivé ráno sa mení na sichravé, hmlisté a klské predpoludnie. A v teréne sú stále aj operátori v rámci druhého ročníka Národnej súťaže operátorov záchrannej zdravotnej služby. Tadiaľ? Sestra 2, tu sestra 1, skúška spojenia, ako ma počujete, príjem? Tu sestra 2, počujem dobre, príjem. Blíži sa silný vietor a búrka. Táto súťažná úloha sa volá bonus. Ide tu vlastne o veliteľskú pozíciu pri nehode s hromadným postihnutím osôb. Operátori, ktorí bežne slúžievajú na operačnom stredisku záchrannej zdravotnej služby, sú postavení do reálnej situácie veliteľa zdravotníckeho zásahu, kde je veľmi dôležité nahlásiť prvotnú situačnú správu. Zranených 30, jednu vrtuľníkovú záchrannú zdravotnú službu, jednu RLPčku a 3 posádky RZP príjem. Sestra 2, tu sestra 1, správe som rozumela, konec. Hlasím situačnú správu z miesta nehody. Operátori sú trošku takí vyvedení z miery, pretože sú postavení vlastne do tej pozície zdravotníckeho záchranára, ešte k tomu prvej posádky na mieste zásahu. Takže je tu cítiť trošku takú neistotu, ale ešte pár takýchto súťaží a bude to super. No, je to pre nás zaujímavé a nové, pretože musíme sa na to pozerať aj z pohľadu posádok. A teraz vlastne zistujeme, aké je ťažké v momente sa vedieť zorientovať na mieste zásahu, že to nie je také jednoduché vychrliť tie informácie tak, ako my to od nich požadujeme. A potom vžiť sa do situácie toho, ktorý je na mieste zásahu, je iné z počutia a iné, keď si to zistíme v teréne. Došlo k prelomeniu prechodového mostka, kde padlo do potoka približne 30 ľudí. Sú zranení, sú červení, 4 sú topiaci sa, potrebujeme ešte posíliť 4 RLPčky a 2 RZP ambulancie. Čo presne sa stalo pri vodovádoch a aké sú tam nejaké možné hroziace rizika príjem? Tu sestra 2 pre sestru 1. Prelomil sa most pri vodopádoch. Sú tu nejakí turisti, neviem, odhadom možno 30, niektorí sa aj topia. Takže potrebovala by som tu určite aj hasičov, nejakú horskú službu, lebo prijazdová cesta je tu len pre peších. My sme odkázaní vždy len na to počutie. Nemáme ruky a oči na mieste zásahu, čo je tiež na druhej strane veľmi zložité.